Ceny potravín sa šplhajú do astronomických výšok. Drahšie nakupujeme mlieko, mäso, syry, vajíčka, priplácame si za ovocie a zeleninu, a to ani nehovoriac o cenách za tuky a oleje. Okrem mnohých ďalších, prudký nárast cien počas minulého roka negatívne zasiahol aj jedálne škôl, ktoré napriek zdražovaniu museli potraviny nakupovať v takých cenových pásmach, ako by k zdražovaniu neprišlo. Minulý rok už to začalo byť kritické a od mája sme všetci očakávali, ministerstvo nám sľubovalo novú vyhlášku, v ktorej by boli tie cenové pásma na nákup potravín upravené. Bohužiaľ, dočkali sme sa až teraz, to znamená, že už od mája bojujeme s tým, ako prežiť a ako dokázať splniť všetky nariadené normy a legislatívne veci, ktoré musíme pri skladbe tej stravy, pri nákupe potravín a podobne. Spomínanú vyhlášku ministerstvo zmenilo až v januári tohto roka a k trom cenovým pásmam pridalo ďalšie dve. Martinské školy, ktorých zriadovateľom je mesto Martin, zostali v treťom cenovom pásme. Vďaka tomu na jednej strane odľahlo riaditeľom či vedúcim školských jedální, no na strane druhej to znamená, že rodičia musia pri školskom stravovaní načrieť hlbšie do vrecka. Cena stravného lístka sa zmenila pre prvý stupeň o 49 centov, pre druhý stupeň o 60 centov. To nám v podstate veľmi pomohlo. Tieto prostriedky, ktoré teraz vybereme od tých strávnikov, nám veľmi pomohli v nákupe na potraviny. To znamená, že si môžeme dovoliť kvalitnejšie jedla z rýb, napríklad losos. Doteraz sme nemohli variť mäsové polievky, to môžeme variť, hovädzie mäso sme vôbec nevarili. Rovnako budú mať žiaci oproti vlaňajšku pestrejší výber ovocia a zeleniny a teda dostávať budú stravu, ktorá je kaloricky výživná a sú v nej dodržané nutričné hodnoty. Cenové za mesiac to stupne na prvom stupni zhruba o 9,80, keď rátame, že 20 dní sa stravujú deti, a druhý stupeň zhruba 12 eur. Ako prezradil Peter Hlavňa, v dôsledku zvýšenej ceny sa s obedou odhlásili na teraz len traja žiaci. To znamená, že rodičia chápu, že si musia priplatiť. V cene stravného lístka je zahrnutá aj réžia vo výške 35 centov, ktorá je určená na úhradu nákladov spojených s prevádzkou školskej jedálne. Plyn, elektrika, to išlo úžasne hore, však vieme, pozeráme televíziu. Z tej réžie 35 centov my všetky tieto nákladové položky hradíme. A to nám už nestačí. Réžia doteraz a stále ešte platí, je 15 centov, je to 15 centov na deň. Z tej réžie by mala materská škola pokryť náklady na energie, čiastočné náklady na mzdy zamestnancov, plus na prevádzku, to znamená technické vybavenie, materiálno-technické vybavenie, sú to riady a prístroje, ktoré sa používajú pri varení. Hovoríme o 15 centoch na deň na jedno dieťa. Rodičom, ktorých deti navštevujú materskú školu na Tajovského ulici, sa cena za 3 jedlá denne zvýšila od nového roka o 41 centov, teda z eura 69 na 2 eura 10. K tomu treba pripočítať aj spomínaný 15-centový poplatok za réžiu. Že dneska máme na ráno na 10 drožďovú natierku, chleby a čaj s citrónom. Na obed máme zemiačkovú polievku kyslú. A na obed španielský vtáčik, rýžu dusenu, vodu na pitie, a na olovran máme chlieb, šunku, chlieb s maslom, šunku a čaj. Je presne dané, že rybacie meso musí byť raz za 2 týždne, raz do týždňa múčne jedlo, potom meso koľkokrát do týždňa, aké meso má byť použité, či je to kuracie, či je to hovädzie. A už pri tom všetkom, keď to teraz menujem, tak viete si predstaviť, že ani doma si nemôžete takto nastavovať tie hodnoty toho jedálneho lístka, toho, čo varíte. No, ako, je to fajn, pretože je to nastavené pre deti a pre ich zdravý vývin. Ale finančne je to samozrejme náročnejšie. Takisto nemôžeme nahrádzať maslo nejakým rastlinným maslom, nemôžeme si dovoliť nejaké lacné mlieko alebo nejaké iný druh mlieka. Proste používajú sa určite druhy potravín, ktoré musia mať svoju štandardnú kvalitu.